V Bratislave otvorili obchod Action v Petržalke v Danubii a ja som tam včera objavil opäť niečo zaujímavé. Pričom nejde o žiadnu spoluprácu. Len tip pre vás. Pretože takýto nafukovací klin alebo vankúšik bežne stojí okolo 10 eur. Lacnejšie možno 7-8. A tam ho majú za polovicu. Takže Airwedge, ktorý dvihne maximálne 150 kg objekt. Presnejšie ide o nafukovací klin, ktorý nie je vhodný pre trvalé použitie, ale iba pre dočasné nafúknutie a podvihnutie, roztvorenie, odtlačenie čohokoľvek. Takže vyrovnávací nástroj, ktorý napríklad môžete použiť na práčku, keď ju dáte do vodováhy a potom tú skrutku, tú nožičku vyskrutkovať do roviny a vankúšik vyfúknuť. To isté platí pre dvere alebo nábytok. Môžete napríklad nábytok nadvihnúť a dať tam potom nejaké kolieska pre posun. Prípadne roztvoriť nejaký objekt, ktorý roztvoriť rukami neviete. Skrátka, vankúšik sa nafúkne na 2 až 75 mm. Poďme si to ukázať na jednoduchom princípe, na jednoduché ukážke. Takže ideme pod dvere. Zasuniem vankúšik. Som sám, nemám žiadneho pomocníka a potrebujem nadvihnúť veľké, napríklad ťažké protipožiarne dvere. Tieto samozrejme si ľahšie a nafúkujem. Už sa dvíhajú. A potom jednoduchým stlačením ventilu vypúšťacieho klesnú dolu. Takže naozaj to funguje. Už v obchode som si na to kľakol, aby som zistil, či je to naozaj také účinné, pretože tá guma nepôsobí až tak solídne, ale naozaj funguje to ako má a ja musím túto kúpu teda pochváliť na sebe a potešiť sa a podeliť sa s ňou aj s vami. Takže v Petržalke v Actione majú takéhoto lacného pomocníka, nafukovací klin.